To je Switch 9. Kámo. No hodně, hodně to nasničoval. 50 Cent ten mu odkázal, že vůbec mi nevolaj, bratku, už se na mě vůbec neodkazuje, nemám s tebou nic společného. A nebol jediný, Meek Mill tiež hovoril, že sa rapery nemajú hrať na internetových gangstrov. Celá scéna proste k tomu má nejaký názor. Napríklad ale Tory Lanez povedal, že ja mám 6ix9ine rád, že on je vtipný týpek, on je proste v pohode, ale ako toto asi nemuselo tak. Lidi s Fakdem se ho docela zastávají. Včera jsem byl v Prádi, kde hrál Dalip a byli jsme tam aj s Aukajem a tak jsme se jakoby bavili tohleto a ještě s tím jedním, co od nich fotí a oni právě říkali, že je dost pravděpodobný, že prostě půjde na Slovensko, no. Že se jakoby vrátí na Slovensko, protože v Americe by nepřežil. Ne. A tudíž jakoby dává to smysl, tudíž představ si, vole, tam někde z Vrútek, že tam bude, vole, každý 6ix9ine, vole, prostě z Jakšou Skyka přešvihadlo. Polivat kytky. Jo, a po večeru vždycky vydávat na taj nějaká songy s obrázkem jenom. Kariéra není, pičo. No každopádně, pojďme si to celé pozrieť. Na súde vlastne chceli, aby v klipoch Gamo a Kúda ukázal, že dosť tých ľudí, čo tam vystupujú, sú členové toho gangu. Členové gangu, presne tak. Potom hovoril, že Gamo mal byť pôvodne Diz na Trippieho, ktorý bol členom gangu 5ix9ine Brims. Takže a ináč s tým Trippiem to bolo viac vecí. To vlastne som vôbec nevedel, třeba, že si niečo takové hodilo. Tyhle. Predstav si, že vlastne pôvodne Trippie nejak strieľal na 6ix9ine nebo nieco. Jo. Ten dal Trippiemu nejakú bombu na ksicht, vole, nebo niečo. Preto mal Trippie aj takú fotku, kde akože bol dojebaný troška. No jasne. Jednu dobu. A do toho vlastne, že šutí strieľal. Šatý, ten vlastne 6ix9ine manažer, strieľal po Trippieho dodávke. Že vystrelil 5-6 rán. Takže vlastne Trippie mohol byť reálne mŕtvý, že jo? No jasne. Preto Shotty ide do väzenia na 15 rokov, to je už jasné. Ak sa teda ešte nejaké ďalšie info ohľadom jeho nedostanú von. A pak dá snitchoval vlastne na Chief Keefa, Cardi B, Jima Jonesa, Kasanovu. Vyjadril sa nejak rap a lot. Records. A neviem, no. Není to úplne najlepšie pre 6ix9ine-ovú kariéru, vieš čo. Kokosný. Ale fakt akože nemal sa hrať na gangstra, vieš čo. On je v mega pohode typek, ja som si nikdy nemyslel, že je gangster. A očividne ani není, lebo gangstri nesničujú, že? No jasne, ale i tak na jednu stranu, co si ako zastávali včera kluci, když sme sa bavili, tak vlastne akoby když ti hroží do životí. Reálne, blbíš do konca života, to už máš piči, buď to teď zastřelí, keď akože on s tým reálne nič nemal, vieš, on sa k tomu len prisral, aby na tom postavil ten svoj hype a tie svoje texty a takto a mal nejaký street credit. Čo mu fungovalo tú dobu, ale teraz ho to vlastne pojebalo. Teď ho to pekne dojebalo, no. Fú, ale trvalo to rok, že? Kukos. Dlho to trvalo. Rok to trvalo. A teď konstra se uvidí, jestli za měsíc tady budeme mít nějakou fotku ze Slovenska, nebo ani to ne, podle mě to bude tajit. To bude hodně tajné. Bude hodně tajné. Dole kérky a si představ, kdyby si pro něho přijeli, ty vole. Představ si, na Slovensku? Jo. Alebo však zaplatí nějakým Slovákom, čo ho může zastřelit, víš, čo na Slovensku je dost mafiánov. Myslíš? Jo. Ty vole, jestli jste mafiánští. A ještě jich to vidí aj lacnější, lebo na Slovensku dávají za lepší ceny, jo. Dávají, vole, 2+1 zdarma.